Tak ako hovorila pani dekanka, tak aj ja mám obavy po prijatí zákona o sociálnej práce, kam pôjde. Viete, koniec 20. storočia sa vyznačoval depresiou, stratou ilúzií pri precitnutí z reality a začiatok 21. storočia je poznačený narastom dekompenzácií borderline osobnostných poruch. Tomuto svojou determináciou prispieva trhový mechanizmus neoliberalizmu, poskytujúci jedincom naplňať svoje potreby podľa možnosti bez toho, aby prešli vnútorným procesom hodnotenia, cenzúrou tradičných hodnôt. Naša psychoterapeutická prax naznačuje, že výskyt vo väčšej miere takto ladených jedincov nie je náhodný. Osobnosť takéhoto človeka sa vyznačuje životným smerovaním navonok. Jeho osobnosť nie je vnútorne dostatočne štrukturovaná, mnohokrát pre neprítomnosť vyzretej mužskej vzťažnej osoby v rannom detstve. Takýto jedinec je pri väčšom sociálnom zaťažení náchylný k narcistickému zlyhaniu, pseudodepresiou, inklinuje k afektívnemu konaniu, únikom do uzavretých skupín či sociálnym izolovaním sa do samoty. Postmoderná doba, poznačená neoliberalizmom, si nesie svoju daň, kde v živelnom procese trhu sa očakáva samovyriešenie. Trh konzumnej spoločnosti ponúka človeku niečo, čo si môže vyberať, hoc aj na úver za niečo, vnútornú slobodu, nechať sa slobodne unášať informáciami z médií, módou, reklamou, stačí byť len in. A tak byť šťastný. Neoliberálna politika a sociálna práca. Osobnosť človeka je utváraná už od raného detstva sférami sociálna sloboda, láska a morálne hodnoty, nachádzajúce sa v socializačnom trojholníku, ktorý som nazval sen. Formujúco sa nachádza vo vnútornom priestore tohto trojholníka v ťažiskovom bode. V užšom socializačnom kontexte je týmto trojholníkom primárna skupina rodina, ktorá má bezprostredný socializačný vplyv za určitých daných podmienok svojou atmosférou, láskou, pravidlami, slobodou, pričom sú vrcholkami socializačného trojholníka. V širšom socializačnom kontexte je to obec, región, štát, únia, kde jedinec je pod socializačným vplyvom regionálnej, štátnej, globálnej politiky, a to spolupatričnosť, písané zákony a nepísané pravidlá obsiahnuté vo zvyklostiach danej kultúry a sociálna sloboda. Rodina, ako aj jej jedinečný člen, je pod vplyvom tejto politiky širšieho spoločenského kontextu. Jedinec mimo rodiny, ktorý sa stáva jednotlivcom vyčlenený z primárnej skupiny, bez identity, je vystavený mnohým nebezpečenstvám a tým je zraniteľnejší. Na dôsledky neoliberálnej politiky s nejasnými spoločenskými pravidlami a neohraničenou sociálnou slobodou upozorňuje Rybárik 2012 v kritickej analýze, ktorá sa týka sociálnych zmien neoliberálnou politikou v procese socializácie, globalizácie. Ak sa pozrieme z tohto pohľadu na súčasné politické dianie, ktoré má vplyv aj na postavenie sociálnej práce na Slovensku, zo širšieho socializačného kontextu vidíme populistickú politiku s nezreteľnými sociálnymi pravidlami, výklad práva z hľadiska moci, neoliberálne prejavy s formálne proklamovanou spolupatričnosťou so všetkými, ktorí sa hodia do politického slovníka, pričom sociálna sloboda jedinca a jeho rodiny v spoločenstve je bez zaistenia bezpečnosti skutočnou ochranou jej hraníc. Zodpovednosť za tento stav je ponechaný na individuálnu interpretáciu podľa toho, ako sa to hodí v danej situácii politickým štruktúram moci. Neoliberálny model individualizmu presvieča o celkovej zodpovednosti jedincov za ich vlastnú situáciu, kde v krajnom prípade mocenské sily ponechávajú priestor pre oblasť sociálnej pomoci s minimálnou ekonomickou stimuláciou, často aj bez nej, pričom sa využíva činnosť dobrovoľníkov charity, ktorá ženie zúčastnených do blúdneho kruhu, z ktorého nie je východisko.
Sociálna práca preberá na svoje bedrá rolu sociálnej politiky a jej sociálnej správy, ktoré sa takto zbavujú svoje zodpovednosti. Aké je to jednoduché pre mnohých politikov, ktorým neoliberálny politický systém umožňuje využívať moc a v mene liberalizmu zodpovednosť prenechávať subjektívne slobodným občanom. Funkcie sociálnej práce a politika. Pri ďalšej našej úvahe o sociálnej práci budeme vychádzať z toho, že v centre politiky ako sociálneho javu vždy bola a je aj v súčasnosti správa verejných záležitostí, a to bez ohľadu na to, či je verejnosť do nej zapojená alebo z nej vylúčená. Na základe tohto jej vymedzenia možno odvodiť, že jadro či podstatu politiky tvorí správa verejných záležitostí. Rybárik 2012. Pri určitom zjednodušení by bolo možné povedať, že všetko ostatné, čo ju dotvára a čím sa navonok prezentuje, je iba technológia, pomocou ktorej sa jej podstata realizuje. Takouto technológiou politiky sa stáva aj sociálna práca, čo treba vnímať veľmi opatrne, pretože by nemala nahrádzať sociálnu politiku a nie je ani jej súčasťou, ako to v súčasnej praxi vidíme, najmä pri terajšej príprave zákona o sociálnej práci. Sociálna práca kráča súbežne s politikou, vstupuje z hľadiska svojho predmetu do jej procesov, ale aj sa podieľa na socializačných procesov mimo jej rámca. Príkladom môžu byť krajiny s vnútornými vojnovými konfliktami, kde sociálni pracovníci sa aktívne podieľajú pri riešení sociálnych problémov civilného obyvateľstva bez ohľadu na zámery bojujúcich strán. Obsahom politiky vždy bolo a stále je rozhodovanie o verejných otázkach a v rámci toho i o rozdeľovanie hodnôt verejného dobra a blaha. Pre ľudskú spoločnosť i celé ľudstvo je na politike rozhodujúce či podstatné to, aké sú jej ciele a východiskové hodnoty, o ktorých realizáciu sa usiluje a nadväzujúce základné princípy jej fungovania. Tak tieto hodnoty a ciele možno rozdeliť do dvoch základných skupín podľa Rybárika, ktorých poriadne sme pozmenili. Do prvej skupiny patria princípy uplatňovania pravdy, dobra, blaha a spravodlivosti pre všetkých, ako i uplatňovanie ďalších, na ne nadväzujúcich či od nich odvodených a eticky podmienených hodnôt v národnom, národno-štátnom alebo celosvetovom meradle. Do druhej patria hodnoty a s nimi súvisiace princípy baženia po bohatstve, zisku alebo moci a úsilie zamerané na ich získanie za každú cenu, princípy triednej nenávisti, národnej, náboženskej či inej výlučnosti alebo nadradenosti, ktoré sú orientované na jednotlivcov, sociálne skupiny, triedy, akési vyššie národy, rasy či akýchsi nadľudí. V duchu uvádzaného vymedzenia politiky sa tieto subjekty správajú tak, ako keby boli jej plnohodnotnými a plnoprávnymi subjektami, teda aj nositeľmi a vykonávateľmi politickej moci, tak ako by chceli nahrádzať štát, či aspoň politické strany a tým meniť politický systém na svoj obraz. Z hľadiska fungovania spoločnosti je to deviantné, nežiaduce správanie. Najúspešnejšími v tomto smere sú veľké nadnárodné firmy, finančné a obchodné spoločnosti, ktorým sa najviac darí priamo či nepriamo rozhodovať o verejných otázkach, vnucovať štátu a tým aj celej spoločnosti svoje predstavy o ich riešení, tak píše Rybárik v roku 2012. Aj v tomto vidíme, do akého postavenia sa môže a aj sa dostáva sociálna práca. Jej identita je ešte krehká, tak ako hovorila pani doktorka, dekanka Šebestová, zneužiteľná pre zámery subjektov druhej skupiny. Dostáva sa dokonca do jej područia. Sociálnu pomoc používajú ako prostriedok moci, aby ju mohli verejne deklarovať. V rozvojových krajinách vstup sociálnej práce zo zahraničia do sféru ich vplyvu je nielen monitorovaná, ale stáva sa súčasťou jej vlastnej politiky. Sociálna práca má relatívnu autonómnosť a preto takéto vplyvy tieňovej moci sú pre ňu výzvu, aby udávali aj v tejto oblasti prosociálny smer. Cesta k človeku v sociálnej práci.
Predchádzajúci riadko sme sa zapodievali problematikou sociálnej práce zo širšieho kontextu, ktorá sa vzťahuje na politiku v rôznych oblastiach a úrovniach. Sociálna práca je v priamom vzťahu s politikou, ktorá je v terajšom postmodernom období predovšetkým charakterizovaná ako neoliberálna, ponechaná na evolučný proces víťazstva silnejšieho, kde spolupatričnosť má len deklaratívny charakter. Chýba anticipácia súčasného konania na ďalší sociálny vývin a tým aj zodpovednosť za daný stav. Preto nie je náhoda, že zo slovníka sociálnej práce sa vytratili pojem človek, osoba, občan, individuum a jeho jedinečnosť, jedinec. Nahradil sa pojmom jednotlivec, anonymné individuum, odčlenené od skupiny ako ľudské svorky a obchodnoprávny pojem klient sociálnych služieb dokonca dostal všeobecné označenie ako objekt sociálnej práce. Takéto je pomenovanie objektu sociálnej práce bez vlastnej identity stal sa neželaným sociálnym problémom, ktorý treba riešiť, pričom zvyšuje len ekonomické náklady. Sociálny problém niekedy stačí znešeno pomenovať, ako napríklad, aby sa nevidela staroba. Postačuje len starých ľudí označiť za seniorov, domovy dôchodcov preznačiť za zariadenia pre seniorov, deti z detských domovov na prechodnú dobu zasa umiestňovať do profesionálnych rodín. Všetko to navonok tak vyzerá ľudský a znešenie odborne. Sociálna práca nesie podstatu riešenia vo svojom pomenovaní. Ide o cielenú činnosť, ktorá je vymedzená priestorom, časom, prostriedkami a jeho subjektom, sociálnym pracovníkom, sociálnou inštitúciou a smerovaná na produkt, objekt sociálnej práce, jedinec, osoba, rodina, skupina, prostredie. Po ukončení práce sa zhodnocuje výsledok produkt a jeho zisk pre zúčastnené strany, ďalšie spoločenské dôsledky, aby sa mohlo v určitých obmenách sociálnej práci efektívnejšie pokračovať alebo sa presunúť na iné ťažiskové sociálne situácie alebo okolnosti, ktoré by mohli byť neželanými sociálnymi stavmi. Východiskom pre sociálnu prácu by mali byť dve Habermasové perspektívy, ktoré sú spojené s pojmami systém a životný svet. V takomto prípade sociálna práca vo svojej praxi nestráca kontakt s jej jedincami, vrátila by sa vždy tam, kde zostal stáť jej jedinec ako človek v životnom svete, v priestore s vnútornou perspektívou, komunikatívnom konaní ako prameňom sociálnej činnosti na uchopenie vonkajšej perspektívy systému ako realitnej nádeje. Kde je nádej, tam je život. Lepšie sa zamyslíme nad definíciou sociálnej práce a jej zameranie, ako je deklarovaná na Slovensku, ktorú uvádza Mátel. Sociálna práca sa ako profesia zameriava na pomoc, podporu, sprevádzanie, posilnenie a zmocnenie sociálnych klientov, ktorými môže byť jednotlivec, rodina, skupina, komunita a inštitúcia, a to prostredníctvom profesionálnej činnosti kvalifikovaných sociálnych pracovníkov. Cieľom ich činnosti je zlepšenie alebo obnovenie psychosociálneho fungovania sociálnych klientov a utváranie priaznivých životných podmienok tohto cieľa. Jak to krásne, pekne znieje. Pri analýze obsahu tejto definície sa vyvolávajú asociácie obdobnej činnosti dobrovoľných zdravotníckych záchranárov s odborným kurzom prvej pomoci. Pojmy pomoc, podpora, sprevádzanie, posilnenie, zmocnenie použité v tejto definície tomu nasvedčujú. Len pojem pacient sa zmenil za pojem klient. Koľko sily a agresie obsahujú uvedené slová. Ale v záchrannej zdravotníckej službe zdravotný ohrozený jedinec nie je pacient, je to konkrétna osoba. Až po jeho záchrane počas nasledujúcej liečby sa stáva pre lekára pacientom. Takáto definícia bez uvedenia predmetu sociálnej práce nevyjasneným vzťahom k objektu sociálnej práce, ktorý sa schováva za obchodnoprávny pojem klient, ktorému sa pridal prívlastok sociálny. Naša kritická pripomienka je aj v tom, že cieľom by nemalo byť len zlepšenie alebo obnovenie psychosociálneho fungovania nielen sociálnych klientov, ale ľudí vo všeobecnosti, ako aj utváranie priaznivých životných podmienkách na dosiahnutie už takto postaveného cieľa.
Anonymný zostal subjekt sociálnej práce, ktorý sa schováva za svoju kvalifikovanosť, ako tu aj spomínala pani dekanka. Kam môže kráčať takto chápaná sociálna práca? Smeruje k človeku? Ide s ním k iným? Myslíme si, že treba prehodnotiť takýto postoj zamerania sociálnej práce, lebo sa dostáva do pozície subjektu sociálnej politiky a jej činnosti sociálnej pomoci. Sociálna politika nech sociálne pomáha, nech má na to distribútorov, úradníkov, sociálnych pomocníkov takejto sociálnej pomoci. Sociálna práca sociálnej pomoci dáva pridanú hodnotu, ktorá smeruje k naplneniu jej predmetu, socializácii konkrétneho jedinca, určitých jedincov v životnom svete. Okrem záchranno-podpornej funkcie, kde spadá aj sociálna pomoc, má ďalšie funkcie, kompenzačnú, stimulačno-rozvojovú, ochranno-preventívnu, hodnotiaco-kontrolnú a plánovaciu anticipačnú. Sociálna práca ako spoločenská veda je viazaná na systém fungovania spoločnosti v tom zmysle, ako tvrdí Holstein Brinkmann, že kontroluje dodržiavanie spoločenských noriem, ktoré sú aspoň v časti správne ošetrené alebo im napomáha nadobudnúť legitimitu. Na druhej strane nie je možná žiadna pomoc, ktorá by nenadväzovala na pozadie životného priestoru postihnutých. Sociálna práca však k tomu životnému priestoru konštitutívne nepatrí. Je to predovšetkým oblasť sociálnej politiky a jej sociálnej správy. V mnohých definíciách sociálnej práce sa hovorí o procese činnosti subjektu, zamieňa sa za objekt. Chýba konkrétne zo všeobecnenie odborné pomenovanie, o akú činnosť ide a o aké smerovanie. Medzinárodný výkonný výbor Medzinárodnej asociácie sociálnych pracovníkov a výbor asociácie škôl sociálnej práce sa dohodli a prijali túto definíciu sociálnej práce. Už mám tu jednu minútu vyhradenú, tak by som ešte niečo povedal o sociálnej pomoci. Sa vzťahuje k stavu bezmocnosti, na ktorým vládne moc sociálneho pracovníka a vedie pocitu poníženia postihnutého jedinca. Aj takto môžeme chápať súčasný stav sociálnej práce. Bezdomovec často odmieta pomoc, radšej chce žiť po svojom, pre nás nedôstojných životných podmienkach, slobodne, bez pocitu, že nad ním vládne moc, ktorá mu chce pomáhať. Chce byť sám sebou, mať pocit identity, byť niečím, niekým, cítiť čo najviac sa príjemne tu a teraz. Čo chce z neho urobiť sociálna práca? Rovnocenného partnera, ktorého nazvala klient, ponúka mu tovar z pozície moci, takáto sociálna práca žije v sebaklame, že pomáha. Habermas si ovšem robí vážne starosti s tým, ako sa výmenné vzťahy dnešnej spoločnosti zmenili, kolonizáciu životného sveta a keď takéto systémy prenikajú prostredníctvom médií a peňazí do životného sveta a nahrádzajú komunikatívne konanie, ktoré je nevyhnutelné pre symbolickú reprodukciu, na účelovo racionálne konanie. To v sebe skrýva nebezpečie, že kultúrne tradície stratia svoju súdržnosť, roztreští sa solidarita skupín a že sa vykolajú procesy socializácie. Už z toho nám môže byť jasnejšia, doterajšia nami kritizovaná slovenská definícia sociálnej práce, kde je predmet ukrytý za činnosť sociálnej pomoci s prenesenou konečnou zodpovednosťou na psychosociálne a zdravotne postihnutého anonymného jednotlivca klienta. To nie je cesta pre sociálnu prácu. Hľadajme inú, ktorá vedie k človeku, k ľudskosti. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pána docentovi Kozoňovi za príspevok. Tým sme vyčerpali príspevky pre 8. panel. Otváram diskúziu, ak by niekto k zaujímavým príspevkom prišiel.